Takže máme takéto americké auto, asi bolo v burečke. Po oprave ukazuje nám airbag spolujazdca. Takto vidíme kabeláž, takýto vidíme zvýšený odpor. V druhej sekcie 471. Teraz skúsime pohybať jedným kablíkom, druhým. A tu bum a máme už desinka. Bum, 2,31. Bum. A hýbeme sa s týmito kablami. Nemôžete takto opravovať systém airbagov, ako ich vôbec nemôžeme opravovať, ale takto určite nie. Takže takto vyzerajú naše káble. Airbagové káble dávajú na takto. A už je to také trošku zhnité. Takže máme opravené, pospajkované vodotesné izoláčke. Takže takto vyzerá naša páska teraz. Ideme si to zapojiť a preveríme to. Po oprave máme takto pekné fixované parametre.